10 rokmi vyšiel v krátkých nohaviciach na Mount Everest. Bez topánok bežal maratón za Severným polárnym kruhom a bez vody odbehol ďalší maratón v namíbijskej púšti. Aby toho nebolo málo, neuveriteľných 112 minút vydržal v nádobe plnej ľadu. Holandský motivátor a kaskadér Wim Hof je na Slovensku. S mužom, ktorého prednášky hltajú davy ľudí po celom svete, sa dnes stretol Jano Tribula. Začalo to, keď som mal 17 rokov. Zaujímal som sa o východné náboženstva, skúšal som karate, kung fu, ale až vystavenie môjho tela chladu zmenilo všetko. Vďaka chladu som sa dostal hlboko do toho, čo cítim a ako veci cítim. Legendárny rekordman si dnes vykračoval v kraťasoch a tričku aj po dobčínskej ľadovej jaskyni. Mínusové teploty ho nijako nerozhádzali, veď ako sám hovorí, od istého momentu už strach nemá vôbec ničoho. Som držiteľom 26 svetových rekordov. Asi najviac mi utkvel v pamäti ten, keď som sa stratil pod ľadom a bol som na hranici života a smrti. Vtedy som vlastne prekonal agóniu a tam som naozaj stratil strach zo smrti. 58-ročný Holandian preplával 66 metrov v ľadovej vode a nad ním bola metrová vrstva ľadu. Keď chce čosi dokázať, začne sa koncentrovať, zhlboka dýchať a občas vydáva čudné zvuky. Je to porovnateľné s tým, keď idú vojaci do boja. Oni spievajú. Mne to pomáha, aby som sa koncentroval a dostal sa hlbšie do svojho vnútra a tým sa vlastne viac zameriam na činnosť, ktorú robím a vytesním tým strach z toho, čo robím. Jeho telo skúmali aj vedci z prestížnych univerzít a robili s ním pokusy. Jeho metóda dýchania, koncentrácie v spojení s chladom nadchýňa čoraz viac ľudí. Ukazuje tým, že sa dá spraviť to, čo sme si mysleli, že sa nedá. A čo na tom ešte zaujímavejšie je, že tvrdí a dokazuje, že to je schopný každý, nielen on. Wim Hof si ma získal tým, že dokáže generovať teplo. To bola pre mňa úplne zvláštna vec, o ktorej som si myslel, že to vedia len tibetskí mnisi. Ti pomôže nájsť tú tvoju vnútornú silu. Ľadový muž ostal napriek všetkému skromným človekom a so záujmom jeho kúsky sledujú aj odborníci u nás. Tento muž je naozaj uveriteľný a je dôkazom toho, čo dokáže koncentrácia a prepojenie tela a mysle. Wim Hof si užíva Slovensko a vraj to nie je len zdvorilostná fráza, ale skutočne sme podľa neho inšpirujúcim národom s nádhernou prírodou. A akým ďalším výzvam chce čeliť? Najextrémnejšia vec je pre mňa bežný život, kde spoločnosť neplní funkciu, ktorá sa od nej očakáva. Všetko, čo robíme, by sme mali cítiť v sebe viac. To stretnutie s ním je veľmi spontánne, to veľmi živý človek a naozaj ma potešilo, ako má blízko k prírode a vraví, že vráťme sa k prírode, je to to, čo potrebujeme. A hoci tento Holandian už zažil kadečo, podľa neho život aj tak každému pripraví osobitné výzvy. No a na záver s úsmevom povedal toto. Najväčší adrenalín je vycúvať zo zlého manželstva. Tento motivátor a držiteľ mnohých rekordov dnes zažije ďalšiu skúšku ohňom. Večer ho totiž čaká pravá zábava s východňarmi. Tak mu teda držme palce. Jan Tribula, Televízia Markíza.